Dneska si ukážeme niečo o tabulátorov. Takže, ak chceme nastaviť tabulátor, musíme dvakrát kliknúť na pravítko. Vyberieme si, na aký centimeter pravítka chceme dať tabulátor. Dáme si na 12 cm a zvolíme si druhú možnosť vodiaceho znaku. Stačíme nastaviť a dáme OK. Keďže ja tu mám ešte predchádzajúce tabulátory, tak ich vyhodím. Ak sa chceme dostať na tabulátor, musíme stlačiť klávesu Tab. Tabulátor nám robí bodky, lebo sme si to nastavili vo vodiacom znaku. Teraz si spravíme taký nápojový lístok. Ak chceme orámovať nejaký text, tak si ho označíme a klikneme na ikonu orámovania a vyberieme si možnosť vnejší ohraničení.